A my si už predstavujeme žiačky v najrychlejšej disciplíne 100 metrov voľný spôsob. Na dráhe 1 Potocka Tatiana a Kvasiky Poprad, na dráhe 2 Kiš Petra, Darný Usoklub Maďarsko, dráha 3 Belecaj Bora, Eger, dráha 4 Tomanová Barbora, Veľká nádej, STU Trnava, dráha 5 Benková Laura, Nerez Žilina, dráha 6 Holešová Alexandra, VŠK UK Bratislava, dráha 7 Bajková Arina, Lotyšská a dráha 8 Pavlikovská Barbora, SPK Bratislava. Opravujem, Bajková Arina je z Litvy. Na dráhe 4 pláve Barbora Tomanová, ktorá minulý týždeň v Pardubiciach na štvorstretnutí vytvorila nový slovenský rekord. A už opäť sa dostala do čela 50, 28,74, to je veľmi rýchly čas. Rekord podujatia v tejto disciplíne drží Barbora Mišendová, 59,07. Vidíme veľmi pekný súboj, dráha 4 a 5 medzi Tomanovou a Benkovou. Nakoniec Barbora Tomanová 59,81 sekundy, čiže o malo pomalšie, ako to bolo ráno do poslednej stovky. No ale my ešte stále pozerám, že sledujeme vyhlasovanie, a to poslednej disciplíny 100 metrov voľný spôsob, kde v kategórii žiačok zvíťazila Barbora Tomanová, STU Trnava, časom 59,81 sekundy. Na druhom mieste sa umiestnila Belicaj Bora, Egri Úso Klub Maďarsko, 1 minúta žiadna celá a 13 sekundy. A na treťom naša reprezentantka juniorská Benková Laura